Vítajte pri sledovaní a počúvaní môjho OKA podcastu. Dnešné moje pozvanie prijal skvelý slovenský herec a spevák Martin Madej. Martine, vítaj. Seruste, ahoj. Veľmi sa teším, že si tu. Bolo to mojou veľkou túžbou ťa sem pozvať už dávno. Konečne, ale ty neklam mne to začiatku. Svetu pravdu, nič len pravdu. Hovorím, sa mi to podarilo. A ja, keď som si dnes plus minus študoval veci o tebe, tak som bol milo prekvapený z toho všetkého, čo som sa dočítal. Ale čo ma teda, že výsostne zaujalo, tak to bol fakt, že Martin Madej, dámy a páni, prvýkrát spieval a tancoval na pódiu ako trojročný, a teraz pozor, v detskom folklórnom súbore. Takže tak. Folklorista Martine. Áno, tak to, ja si myslím, že niektorí folkloristi by sa urazili, ale mama aj s otcom boli folkloristi obidvaja. Otec dokonca aj v Naskle malované, tom starom, ešte s Miškom Dočolomanským tancoval, takže... Z Bohom buď, Lipová, oni to ľúbili a ja ľúbim folklor doteraz, keď idem na Lučnicu alebo v podstate na, aj na nejaký folklorný festival do Východnej alebo tak, keď sa tam náhodou zjavím, tak mi tak občas slza ukápne, ale už za folkloristu ma považovať by bolo veľmi odvážne. Ako Marian Čekovský hovorí, stále to rád opakujem, slza je v pohode, soplík je už veľa. Mne teraz zostane pri slzách. Dobre, tak soplík nie. Aj na folklórnom festivale. Martine, takže vďaka rodičom si sa dostal k spevu. Tak mi to celé nejak vychádza z toho? Vďaka rodičom, vlastne mama moja viedla detský folklórny súbor, takže ja som tam bol varený, pečený od malička. A aký súbor to bol? Bol to súbor Dovinka. Spolu s Ďurom Hamarom, ktorý je teraz vlastne veliteľ Sluku. Juraj, zdravíme ťa. Áno, áno. Jak říkaj bratši z Českých Budejovic. Zdravíme. Takže tam som tiež nejako zakorenený. Ako 5-ročný si absolvoval prvé nahrávky v štúdiu. Takže naozaj od útleho detstva si ťa rovno hodili do vody. Pekne si ma preklepil. Áno. Vlastne vtedy z... Hudba Lučnice bola Robo Puškár a všetky Kukulienka, kde si bola Dínom. Máš syna Markusa? Markusa. Markus. Aj mu spievaš nejaké tieto? Aj mu spievam. Hity overené časom. Hity overené časom, je to zvláštne, lebo vôbec sme ho nekrmili tými mojimi detskými hit. Á, už to ide. Bobby a tak. Dínom, muzikanti, hrajte. Dínom. A tvoja verzia? Na mňa pozerajte. Nie, to bola ľudová tvorba moja. Ja som poznal Dínom Dánom na kopečku stála, Dínom Dánom na mňa pozerala. Tak to bolo u vás na západnom Slovensku. Áno, my sme mali inoviziu. Jak to prešlo cez Bystricu, nejak sa to znetvorilo. Martine, asi neexistovalo dieťa v 80-tych, 90-tych rokoch, lepšie povedané asi v 90-tych, už začiatkom 90-tych, ktoré by nepoznalo... Rokmi opradený megahit. Náš malý pes Bobby stále zle mi robí. Vyskočil na regál a zožral kocku z Lega. Náš malý pes Bobby stále zle mi robí. Zjedol kocku, čo odpadla z Ondrového lietadla. Ty Peter Nač. Si pilot, nie si pilot? Som, mám pilotské skúšky. Vidíš to, dobre som sa trafil. Teda zatiaľ iba na nejaký presun z východu na západ, to znamená z Košíc do Bratislavy. No. Ale samozrejme po diaľnici. Peťo Nač si ťa vybral na svoj album, ktorý bol venovaný deťom a vlastne tam, dá sa povedať, vyštartovala tvoja spevácka hviezda do závratných výšin, pretože hit Bobby to bylo niečo nadčasové. To sme poznali všetci. A dodnes ma zastavujú ľudia, že tie Petrové piesne vlastne pre decká sú nadčasové, lebo majú melódiu, majú príbeh a je veľmi zaujímavé, že rodičia mi hovoria, ja som to počúvala ako decko a v živote som si neuvedomila tie všetky dvojzmysly, ktoré sa tam odohrávajú v tých piesniach, a to teraz nehovorím len s nejakým akože erotickým podtónom, tak až také nie, ale všetko je to v podstate aj pre dospelých tie piesne, čo je dnes už, dá sa povedať, rarita, lebo dnes sú niektoré piesne pre deti, ktoré si myslím, že im tú inteligenciu skôr tak znižujú, ale nebudeme konkretizovať, čiže ja sa veľmi teším, že som bol súčasťou takého projektu, ktorý aj tak nejako edukoval tie deti. Je to náročné sa potom posúvať ďalej, ak máš tú nálepku toho, že si tá detská hviezda, áno, v tej dobe ťa naozaj poznalo kvantum detí, kvantum mladých ľudí. No, je to dobrá celoživotná škola odolnosti,
Čiže ja keď sa stretnem s ľuďmi, ktorí mi nie sú po chuti, tak už viem zhruba, že čo robiť, ako na nich, lebo celý život sa stretávam s tým, že najprv je 10 minút o tom, že aha, náš malý pes Bobino, tak zaspievaj, alebo dojdem do podcastu, niekto začne hrať na huzlička a hneď Bobino. Sú takí nevzdelanci. No, ale v podstate potom sa to nejako vždy uvoľní, no a príde ten čas v rozhovore, kedy zrazu vidím, že či to bolo len nejak na uvoľnenie atmosféry, ako napríklad teraz, alebo to tam pritom zostane, že celú hodinu sa bavíme o tom, že ty si moja detská hviezda, môj detský idol. No, mám niekoľko takých nešťastných zážitkov, takže bolo to ťažké, keď som mal nejakých 15 rokov a už som chcel mať aj nejakú frajerku, baliť baby, ale zrazu tam bolo stále len, že a neprídeš na Ferrari a kedy ten Bobby vykaká to Lego. No tak tam som vlastne, tam to vždy nejako stroskotalo. No poďme ďalej. Prichádza Vysoká škola muzických umení v Bratislave. A to vlastne trvá dodnes. U pana profesora Hubu som. Tento príbeh, studoval, ktorý tam začal. Tento príbeh nekončí. Huba. Áno, profesor Huba, bola to úžasná skúsenosť. Ja som tak nejak v sebe cítil, že nie som ten taký čistokrvný herec, ktorý by chcel ísť do Národného divadla. Napriek tomu, že som tam zo pár predstavení hral, tak toto nebolo môj nejaký životný cieľ. Ale ako, milujem herectvo, je to fantázia, mám to rád. Ale viac som tak cítil, že tomu spevu by som sa chcel venovať. Máš aj vyslovene nejakú takú obľúbenú hereckú rolu, ktorá ti tak utkvela v pamäti a ktorú by si rád zopakoval? Mám jednu, na ktorú veľmi rád spomínam, a to bola práve aj Tančiareň, o ktorej sme sa bavili pred nakrúcaním, a bolo to úžasné, lebo som tam ešte zažil majstra Chudíka. A potom mám takú obľúbenú rolu, na ktorú som taký akože pyšný, že som rád, že som si ju zahral, to je v muzikáli Rent, ktorý je v podstate, je to viacej taká, dá sa povedať, rocková opera, kde sú 2,5 hodiny fakt ťažkého spievania, ťažká téma o ľuďoch bezdomova a HIV pozitívnych, ktorí žijú v New Yorku na prelome tisícročí, nemajú kde bývať. A čiže aj ťažká téma, aj ťažká hudba, a to som si dal a na to som pyšný. Ale keď si spomínal ten New York, tak dočítal som sa v rámci CV Martina Madeja, že ty si absolvoval stáž v New Yorku u uznávaného učiteľa spevu Justina Stonyho. Áno. Ako sa udial tento príbeh? Toto mi presne. To bola obrovská náhoda, lebo dal som to tak veľmi povrchne, pozrel som si na internete, kto má najlepšie recenzie, pozrel som si jeho stránku, veľmi ma zaujal, takže dal som na taký ten, na také tie internetové trblietky. Prišiel som a v podstate absolvoval som u ňoho nejakých 16 hodín spevu. Nie je to tak, že to je málo, ale v podstate človek, ku ktorému som prišiel a hneď na prvej hodine mi zmenil pohľad absolútne už len na tú fyziologické procesy, ktoré sa dejú pri speve, a celý ten pocit zo spevu a to, ako nazerať vlastne na techniku spevu. Takže to bolo pre mňa veľmi, veľmi objavné. Tak predsa len nechcem tú Ameriku nejako vyzdvihovať, ale čo sa týka toho showbiznisu, toho tej celej mašinérie, ktorá je tak sú ďaleko pred nami, nechcem teda akože nás tu nejako zhadzovať, to vôbec nie, ale myslím, že čo sa týka tohto, sa máme čo učiť, lebo tam naozaj ten spev, to učenie spevu, to vnímanie hudby a učenie hudby sú tam na takej trošku inej úrovni. Ľahšie to ide medzi tých ľudí, oveľa, oveľa ľahšie sa to tam dostáva a je to tam také otvorenejšie pre tú, o to umenie im tam naozaj ide. Dokonca poznám jedného kamaráta, môjho dobrého známeho, ktorý žije striedavo v New Yorku a na Slovensku, a vravel, že najlepšie grécke reštaurácie, najlepšie turecké reštaurácie, najlepšie, ja neviem, severské reštaurácie sú práve v New Yorku. Čiže ten New York je takým výcucom z tých dobrých vecí, ktoré možno pozberajú po celom svete. Trochu sa poopravím, vlastne aj New Yorkčania hovoria, že New York nie je Amerika, takže ten New York, by som povedal, že ten New York je New York, miesto, ktoré nikdy nespí, ako sa spieva u Franka Sinatru, čiže tam naozaj
je tam koncentrácia veľmi, veľmi šikovných ľudí a keď náhodou človek na nich narazí, tak potom sa má od nich čo učiť. Ja som ťa zažil v našej show Všetko, čo mám rád, spolu so Števom Skrúcaným. Tam si bol spolu s našim spoločným kamarátom Milanom Juniorom Zimnikovom. No a chcem teda vyzdvihnúť aj tvoje tanečné kreácie, tak to ide asi ruka v ruke potom, ze vším všudy tam, s herectvom, so spevom, či áno, to treba nejak špeciálne? Keď skončila vlastne éra Náš malý pes Bobby a počkaj, až prídem raz na Ferrari a všetkých tých možných kaktusov a kanibalov a neviem čoho všetkého ostatného pre deti, tak som sa venoval asi 10 rokov tancu, dá sa povedať profesionálne, lebo tancoval som také tie modernejšie štýly hip-hopy a takéto breakdance. Ale tomu sa úplne profesionálne ako nedalo vtedy ešte venovať, ale chodili sme po vystúpeniach, dá sa povedať, po celej Európe, robili sme predskokanou všelijakým veľkým menám Jay-Zimu a Black Eyed Peas a neviem komu všetkému. Čiže to bolo takých krásnych 10 rokov, čo sa týka tanca, takže ešte niečo vo mne zostalo. Takže obdivuhodný aj tanečný príbeh. Zažil som ťa ešte naživo, ako my východňari zvykneme hovorievať, live na jednom z koncertov, novoročných koncertov v Bruseli, kde ste boli s vokálnou teda kapelou Fragile a s tým Fragilem je to vždy veľký zážitok. Takže ako sa udialo to, že si členom tejto vychýrenej a vychytenej partie? Áno, to je jeden úžasný projekt, ktorý v sebe vlastne kombinuje všetko, čo človek potrebuje, aby chvíľku uletel z tohoto sveta, aj spev, aj zábavu a už teraz aj nejaké choreografie teda. A tam išlo zase o veľmi príjemnú náhodu, kedy som ja bol vystupovať na Otovi, keď sa niekedy odovzdával Oto so svojou vlastnou piesňou. Akurát vtedy Braňo hľadal záskok za Vila Čontoša, tak som sa mu pritrafil do cesty a naučil som sa nejaké veci, vtedy som si myslel, že je to nezvládnutelné, ale teraz v podstate na budúci rok to bude 10 rokov od toho, čo som z Fragile. Ide to rýchlo, takže si hovorím, že je to krása spievať v akapele a užívam si to. Verím, že teraz neprezradím nič, čo by sa nemalo prezrádzať, ale som tehotný? Vždy, nie, to nie, zatiaľ. Ale ja keď počúvam, a teda si to užívam vlastne v rámci koncertu, rôzne teda vokálne skupiny, však nie iba Fragile na trhu, je ich naozaj množstvo. Ako to funguje v rámci, povedzme, tóniny a veci? Do toho iníru vy dostanete nejaký tón, ktorého sa držíte, alebo to funguje nejak tak spontánne, že je tam jeden líder a ten určuje vlastne aj tóninu a všetko ostatné? Áno, žiaľ, no možno je to aj chvála Bohu, že nemáme v kapele nikoho, kto by mal absolútny sluch. Znamená, že keď zaznie nejaký tón, tak hneď vie, aký to je tón, CD, hocičo. Alebo dokáže, keď povieme, že ideme od Dčka, tak on hneď chytí to Dčko pre poslucháčov, aby teda vedeli, čo je zhruba absolútny sluch. Takého to nemáme, čiže musí nám zaznieť vždy nejaký tón, ktorého sa urputne držíme, potom celú skladbu sa ho snažíme držať. Neznie nám stále. Viem, že sú aj kapely, ktorým znie ten tón stále, ale to si neviem predstaviť absolútne, že by som spieval a v uchu mám stále to nie. Je to také, povedal by som celkom áno. Polo divoké a bizarné. To si, áno, by som odchádzal z koncertu trasúca jemne. Ale, čiže my samozrejme potom už je to len na nás, ako sa počúvame, sa dokážeme zladiť. Počúvaj, Martina, stalo sa, že teda ten tón tam, ten zvukár dá a zrazu ste o štvrtóna niekde úplne že mimo? Samozrejme. A čo sa potom deje? No sme o štvrtóna mimo. Tam sa toho veľmi, veľmi veľa neudeje. Ale čaro na našich koncertoch je práve to, že je to naživo. A že keď sa stane, že začneme náhodou, každý, mne sa teraz stalo, že som si pomýlil dve piesne a išli sme spievať taký naozaj pomalý začiatok a ja som do toho som ostal, tak 6 ľudí na mňa pozeralo z kapely, celé publikum, že či som sa zjančil a potom hovorí, prepáčte, pomýlil som si pesničku. Takže to sa stáva. Úžasní sú diváci, že nám to odpustia, lebo veď stáva sa teda aj majstrom, áno. Ale, no, proste sa tak nejako posúvame, občas na skúškach sa samozrejme stane, že si na konci piesne, keď dospievame, tak si dáme tónik a zistíme, že sme aj o pol tóna klesli a
ste, no, niekto má nejakú indispozíciu a keď sa ja naladím na kolegu, ktorý má indispozíciu, no tak zrazu ladím s ním, on trošku klesá, tak aj ja trošku klesnem. Potom mi to pripomína známy hit Loď, ktorá sa plaví, to neznám. Áno, presne je to tak. Ale ja si myslím, že v tom je to čaro. Čo je tvoja srdcovka v rámci spevu, myslím v rámci žánrov, že keď ide teda toto alebo ono, tak toto je to, čo teba vyslovene, že hreje pri srdiečku. Ako sa pateticky hovorí. Ako sa pateticky... Ja som ten typ, ktorý má rád fakt, že každú dobrú hudbu, dokonca ja som mal také neuveriteľné kombinácie, keď som mal asi 10 rokov, že som počúval taký naozaj nemecký heavy metal so symfonickým orchestrom, kde potom, keď som si preložil texty, tak som zistil, že sa tam spieva o oživovaní duchov zo záhrobia. Ale... Spadá tam aj Rammstein? Áno, Rammstein nie, to bolo také, že Rage sa to volalo. A keď som vytiahol toto CDčko, tak som si tam vložil CDčko Backstreet Boys a išiel som si Backstreet Boys hneď potom do toho Whitney Houston. Teraz trošku sa mi zmenil vkus na VŠMU. Tam som začal trochu kafrať do nejakej takej jazzovej hudby, ale stále aj z toho tanca vo mne zostala láska k takej tej, ako sa to hnusne hovorí, že čiernej hudbe, černošskej v podstate. Takže... No teraz, keď je zle a potrebujem mať fakt, že dobrú náladu, si pustím na tej stránke s tými videami Kirka Franklina, to je taký obrovská gospelová hviezda v Amerike. On tam má jednu takú liveku nahratú asi 15-minútovú, kde spieva s ďalšími asi 8 spevákmi. A to mi postaví chlpy, všetko je v porádku, idem ďalej dňom. No, keby ťa teda v tejto chvíli naši diváci a poslucháči vyzvali na krátky úryvok, čo by si im odkázal v rámci popevku? V rámci popevku na úryvok z tejto mojej obľúbenej, tohto mojho obľúbeného? Presne tak. Veľmi rád, ale nepamätám si texty. Počkaj, niečo mi napadne rýchlo, niečo mi napadne... Smile, even though I'm hurt, see I smile. Shoo-ba-dee-ba-ba-doo-ba-ba-doo-ba-ba-ba-doo-ba-ba. I smile. Smile, dámy a páni, usmievajte sa celý život, pretože našim hosťom v našom podcaste, Oka podcaste, je Martin Madej. Martine, všetko má svoj začiatok, všetko má svoj koniec. Myslím v rámci tohto podcastu, zďaleka nie v rámci tvojej kariéry. V závere možno to, čo teba v živote formuje, sú to slova o čom, o kom, čo by si nám nejak tak zhrnul v rámci toho všetkého, čo v živote robíš, tvoríš a čím chceš byť naplnený. Neviem, kto mi to povedal a kto mi to priniesol do života, ale snažím sa to, čo mám rád, robiť najlepšie, ako viem. A to mi vždy prinieslo, ak nie úspech, tak minimálne radosť. Takže ak sa dá, tak to, čo vieme a to, čo máme radi, robme najlepšie, ako sa dá. Rob to aj naďalej, robíš to excelentne a my sme radi, že takýchto ľudí ako ty na Slovensku máme. Ja ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Bolo mi tu veľmi príjemne, ďakujem. Toto bol náš host, Martin Madej. Ešte raz ďakujeme.